Tak ja si myslím, že parádny zápas, čo sa týka prípravy s parádnym súperom, ktorý má meno, ktorý proste vyhral minulý rok ligu, a to bola sama o sebe motivácia pre našich hráčov. V poslednej dobe sa proste nestávalo, aby tu hrala Kometa. Tomu zodpovedala aj tá návšteva v tom prípravnom období a nás prišlo podporiť veľa ľudí. Chvíľku nám v tom zápase trvalo, kým sme chytili tú extraligovú rýchlosť. Ten začiatok nám nevyšiel, proste padli nám tam 2 góly, dosť lacné. A fakt prvý 10 minút sme sa trošku trápili, aby sme rýchlejšie reagovali na odrazené puky, na kontraútoky a vo všetkom sme boli pomalší, ale od 10 minúty prvej tretine sme boli vyrovnaní, dali sme na 2-1. A druhej tretine nám tam napadali zase góly cez clonu, akože nahádzovali to na našu bránu, mali tam screenerov, ktorí proste odrobili dobrú prácu, raz sme si zaclonili aj sami. Čiže my si tie šance sme si vytvárali, my sme tie góly nedali, oni dali a tretia tretina bolo dobré, že sme sa nebláznili od začiatku, že sme nešli do toho babang a išli za výsledkom, alebo že by sme išli za výsledkom od prvého striedania, ale samozrejme chceli sme to zvrátiť minimálne prikrášli a nakoniec sa to podarilo otočiť v tom predĺžení. Chalani sa zaslúžia absolutórium či v oslabení aj v presilovkách, aj v 5 na 5 a poraziť takéto súpera nie je každodenná záležitosť. Určite nám to pomôže, čo sa týka sebavedomia a pozbudí chalanov do ďalšej práce.